Amerika, národ zrodený v ohni túžby po slobode, spravodlivosti a hľadaní šťastia. Ako ale tento odvážny experiment demokracie, tento systém postavený na moci ľudu, skutočne začal? S plameňou revolúcie sa zrodil nový druh vlády, ktorý zveril významnú moc do rúk prezidenta. Otcovia zakladatelia, architekti tohto amerického experimentu, chápali váhu tejto funkcie. Vodca volený nie právom narodenia, ale ľuďmi. Prezidentský úrad si však ešte nenašiel svoju konečnú podobu. Vyvíjal sa v priebehu času, formovaný skúškami, pozdvihovaný triumfami, stávajúc sa odrazom duše neustále sa meniaceho národa. Táto cesta od prvého hlasovania až po zložitú tapisériu súčasnosti je dôkazom nezlomného ducha americkej demokracie. Predstavte si zrod tejto republiky. Píše sa rok 1789. George Washington, uznávaný vodca revolúcie, sa stal prvým prezidentom národa. Ale táto mladá demokracia sa veľmi líšila od tej, ktorú poznáme dnes. Volebné právo, jeden zo základných kameňov modernej demokracie, bolo obmedzené na malú skupinu bohatých bielých mužov. Táto nerovnosť, odrážajúca svoju dobu, sa stala zdrojom konfliktov, ale aj hnacou silou zmien, keďže ďalšie generácie bojovali za rozšírenie volebného práva a splnenie amerického sna pre všetkých. Počas storočí prezidentský úrad čelil mnohým sporom, prechádzal hlbokými spoločenskými zmenami a prispôsoboval sa svetu formovanému technológiami a globalizáciou. Každé voľby sú odrazom nielen politickej klímy, ale aj meniacich sa hodnôt a túžob národa. Študovať históriu amerického prezidentského úradu nie je len cestovaním v čase, ale aj pohľadom do duše národa. Je to dôkaz viery vo vládu ľudu prostredníctvom ľudu a pre ľud a v silu volieb. V roku 1789 stála nová krajina, Spojené štáty americké, pred dôležitou voľbou svojho prezidenta. Systém, ktorý vytvorili zakladatelia, zložitý a odlišný systému jeden človek, jeden, ktorý poznáme dnes. Zbor voliteľov, každý štát vysielal úmerne k počtu obyvateľov, mal za úlohu vyvážiť moc medzi väčšími a menšími štátmi pri voľbe vodcu krajiny. George Washington, národný hrdina po vojne za nezávislosť, bol jasným kandidátom. Jeho povesť silného a rozhodného vodcu, ako aj jeho oddanosť ideálom nového národa, z neho urobili symbol jednoty v neistých časoch. Voľby v roku 1789 bez výraznejšej opozície sa stali formalitou. Všetkých 69 voliteľov hlasovalo za neho, čím sa jednomyselne stal prvým prezidentom Spojených štátov. John Adams, ďalšia významná osobnosť boja za nezávislosť, sa stal prvým viceprezidentom. Washingtonovo víťazstvo, hoci posilnilo jeho postavenie, tiež odhalilo obmedzené volebné právo v novovzniknutej republike. Iba malá časť spoločnosti, prevažne bieli muži vlastniaci pôdu, mali právo voliť. Táto skutočnosť sa stala bodom sporu pre budúce generácie, ktoré bojovali za širšiu účasť na demokracii. Postupom času sa politická scéna v Spojených štátoch začala meniť. Prvé roky republiky, poznačené jednotou pod vedením Washingtona, ustúpili vzniku politických strán s odlišnými víziami budúcnosti národa. Federalistická strana, vedená osobnosťami ako Alexander Hamilton, presadzovala silnú centrálnu vládu a uprednostňovala hospodársky rast. Na druhej strane, demokraticko-republikánska strana, reprezentovaná Thomasom Jeffersonom a Jamesom Madisonom, sa zasadzovala za decentralizovanú vládu a zdôrazňovala dôležitosť individuálnej slobody. Toto rozdelenie sa stalo zrejmým v prezidentských voľbách v roku 1796, prvých sporných voľbách v americkej histórii, ktorých úradujúci prezident John Adams z federalistickej strany stál proti Thomasovi Jeffersonovi. Kampaň bola tvrdá a neúprosná, poznačená ideologickými spormi a osobnými útokmi, čo odrážalo rastúce napätie medzi stranami v mladom národe. Adams si zaistil znovu zvolenie, keď porazil Jeffersona len o 3 volebné hlasy. Avšak podľa vtedajších volebných pravidiel sa Jefferson ako druhý v poradí stal viceprezidentom. Hoci tento výsledok bol v súlade s vtedajšími pravidlami, poukázal na potenciál stranického rozkolu, ako aj na potrebu jasného systému pre voľbu lídra národa. Voľby v roku 1824 boli zlomovým bodom v politickej histórii Spojených štátov. Bola to veľmi kontroverzná udalosť s následkami, ktoré sa tiahli 10 ročia.
4 kandidáti, všetci z Demokratickej republikánskej strany, sa uchádzali o prezidentský úrad. Andrew Jackson, John Quincy Adams, Henry Clay a William H. Crawford. Andrew Jackson, vojnový hrdina muž ľudu, získal najväčší počet hlasov obyvateľstva. Nedokázal však získať väčšinu v zbore voliteľov. To znamenalo, že podľa ústavy Spojených štátov amerických mala víťaza určiť snemovňa reprezentantov. V kontroverznom kroku predseda snemovne Henry Clay, vplyvný politik, ponúkol svoju podporu Johnovi Quincymu Adamsovi. S podporou Claya sa Adams stal prezidentom, a to aj napriek tomu, že získal menej hlasov voliteľov a menej hlasov od obyvateľstva ako Jackson. Jackson a jeho podporovatelia toto rozhodnutie odsúdili ako skorumpovaný obchod a tvrdili, že Clay využil svoj vplyv na to, aby Adamsovi zabezpečil prezidentský úrad výmenou za sľub funkcie v kabinete. Hoci fámy o dohode sa nikdy nepotvrdili, škandál poznačil Adamsovo prezidentovanie a prehlbil rozpory medzi stranami. Tieto voľby odhalili zložitosť a potenciálne slabiny zboru voliteľov. Boli tiež odrazom mladej demokracie, ktorá sa ešte len učila vyrovnať s výzvami spojenými s vyvážením vôle ľudu so zastúpením. Na začiatku 19. storočia prešli Spojené štáty veľkou zmenou, pokiaľ ide o hlasovacie právo. Bolo to súčasťou širšieho úsilia o rozšírenie demokracie. Spočiatku mohli voliť iba bohatí bieli muži. S pribúdaním nových štátov do únie sa to však začalo meniť. V rokoch 1820 až 1830 mnohé štáty zrušili požiadavku vlastniť majetok, aby človek mohol voliť. Toto rozšírenie bolo poháňané demokratickými ideálmi tej doby. Zvolenie Andrewa Jacksona v roku 1828 prinieslo novú éru, v ktorej bol hlas obyčajného občana čoraz dôležitejší. Stále však existovalo veľa ľudí, ktorí nemohli voliť. Afroameričania, domorodí Američania a ženy stále nemali hlasovacie právo. Toto vylúčenie zdôraznilo nespravodlivosť americkej demokracie pre mnohých. Napriek tomu bolo rozšírenie hlasovacieho práva na viac ľudí v 19. storočí dôležitým krokom k inkluzívnejšej americkej demokracii. Vytvorilo to pôdu pre budúce boje za rovnaké práva. Boj Afroameričanov za volebné právo je smutnou kapitolou v dejinách americkej demokracie. 15. dodatok k ústave, ratifikovaný v roku 1970, bol dôležitým krokom. Ale napriek tejto záruke čelili Afroameričania pri uplatňovaní svojho volebného práva mnohým prekážkam. Hnutí za občanské práva v 50. a 60. rokoch prinieslo novú nádej. Zákon o volebných právach z roku 1965 zakázal rasovú diskrimináciu vo voľbách. Hnutie za občianske práva v 60. rokoch bolo kľúčovým momentom v histórii volebného práva v Spojených štátoch. Zákon o volebných právach z roku 1965 sa stal pilierom tejto zmeny. Dopad zákona o volebných právach bol okamžitý a rozsiahlý. Napriek tomu, boj o volebné právo sa s týmto historickým zákonom neskončil. Aktivisti a zákonodarcovia naďalej presadzujú opatrenia na ochranu a rozšírenie volebného práva. V srdci amerického prezidentského volebného procesu leží kolegium voliteľov, systém rovnako oslavovaný ako kritizovaný. Založené otcami zakladateľmi ako kompromis medzi priamym ľudovým hlasovaním a voľbou kongresom, kolegium voliteľov formuje výsledky prezidentských volieb už od založenia krajiny. V tomto systéme každý štát získa počet voliteľov, ktorý sa rovná počtu jeho zástupcov v kongrese, súčtu senátorov a poslancov. Aby sa stal prezidentom, kandidát musí získať väčšinu z 538 voliteľov. Zástancovia kolegia voliteľov argumentujú, že systém zabezpečuje, aby hlasy občanov z menej obývaných štátov mali väčšiu váhu, ako by mali pri priamych voľbách. Tvrdia, že to motivuje kampane, aby hľadali hlasy po celej krajine a nie, aby sa sústredili len na husto obývané mestské oblasti. Kritici naopak argumentujú, že kolégium voliteľov podkopáva princíp jeden človek, jeden hlas a umožňuje, aby bol prezident zvolený bez získania väčšiny individuálnych hlasov. Táto nezrovnalosť sa v histórii Spojených štátov vyskytla 5-krát, naposledy v roku 2016. Tieto prípady oživili debatu o spravodlivosti a efektívnosti kolégia voliteľov a viedli k neustálym výzvam na jeho reformu alebo zrušenie. Je to debata, ktorá bude formovať budúcnosť americkej demokracie. V 21. storočí, najmä po voľbách v roku 2016, sa zbor voliteľov stal predmetom intenzívnych sporov. Výsledky týchto volieb viedli k rastúcim požiadavkám na volebnú reformu, pričom niektorí žiadajú úplné zrušenie zboru voliteľov.
Tí, ktorí podporujú reformu, tvrdia, že súčasný systém je nedemokratický. Hovoria, že ten, kto získa najviac hlasov na celoštátnej úrovni, by mal byť vyhlásený za víťaza. Odporcovia reformy však tvrdia, že súčasný systém chráni záujmy menších štátov. Táto debata odráža širšiu diskusiu o budúcnosti americkej demokracie. 60. roky éra televízie. Prezidentské voľby v roku 1960, v ktorých sa stretli John F. Kennedy a Richard Nixon, boli zlomovým momentom. Poprvýkrát v histórii sa prezidentská debata vysielala naživo v televízii. Mladý a charizmatický senátor Kennedy pochopil silu tohto nového média. Skúsený Nixon pôsobil pred kamerami trochu neisto. Kennedy vyhral s tesným rozdielom hlasov. Predpokladá sa, že televízia zohrala v Kennedyho víťazstve významnú úlohu. Príchod Ronalda Reagana znamenal hlbokú premenu v americkej politike. Prezidentské voľby v roku 1980 predstavovali zlomový bod v dejinách Spojených štátov. Tieto voľby otvorili éru konzervatívnej revolúcie. Bývalý herec a guvernér Kalifornie, Ronald Reagan, sa stal symbolom tohto nového konzervativizmu. Konzervativizmu, ktorý presadzoval obmedzenú úlohu štátu a silnú zahraničnú politiku. Reaganov súper, Jimmy Carter, sa nedokázal zbaviť imidžu slabého lídra. Kríza v Iráne vrhla tieň na celé jeho prezidentovanie. Reagan vo svojej kampani priniesol posolstvo nádeje a optimizmu. Jeho historické víťazstvo spôsobilo zásadné zmeny v americkej politike. Bol to začiatok éry republikánov. Moderní prezidenti čelia v našom prepojenom svete množstvu nevídaných príležitostí a víziev. Informácie sa šíria rýchlosťou svetla. Prezidenti majú teraz k dispozícii širokú škálu kanálov na komunikáciu s občanmi. Sociálne siete sa stali zásadným nástrojom. Jeden jediný tweet môže v okamihu zasiahnuť milióny ľudí. Ale táto rýchlosť má aj svoje tienisté stránky. Nepretržitý spravodajský cyklus môže z čohokoľvek urobiť lavínu. To môže ohroziť ich plány a naštrbiť dôveru verejnosti. Navyše, s nástupom sociálnych sietí dôvera v tradičné médiá klesá. To viedlo k roztrieštenej mediálnej krajine, ktorá pripomína puzzle, ktorý sa ťažko skladá. Dezinformácie, tie známe falošné správy, sa šíria rovnako ľahko ako klebety v malom meste. Prezidenti musia v týchto zložitých informačných ekosystémoch postupovať veľmi opatrne. Je to ako chôdza po lane. Musia využiť silu sociálnych sietí na spojenie s občanmi. Zároveň však musia chrániť dôstojnosť svojho úradu a princípy demokracie. Od vzniku funkcie prezidenta Spojených štátov až po dnešné zložité časy, toto miesto ostalo živým dôkazom vývoja ducha tohto národa. Je to história triumfov a víziev, vizionárskych vodcov, ktorí viedli krajinu v časoch prosperity aj krízy, ale aj škandálov a chýb, ktoré otriasli základmi americkej demokracie. Od jednomyselnej voľby Georgea Washingtona po tvrdé kampane 21. storočia každé prezidentské voľby utkali jedinečný nik do bohatej tapisérie americkej histórie. Rozšírenie volebného práva, rastúca sila médií a transformačná sila technológií zanechali na prezidentskom úrade svoju stopu. Formovali spôsob, akým kandidáti získavajú hlasy, ako prezidenti vládnu a ako sa občania zapájajú do politického procesu. Ale napriek všetkým týmto zmenám niektoré veci zostávajú konštantné. Sila myšlienok, dôležitosť vedenia v časoch krízy a krehkosť dôvery v demokraciu. Tento úrad bol svedkom vojny a mieru, ekonomických vzostupov a pádov, spoločenských nepokojov a politickej polarizácie. Bol zdrojom nádeje a sklamania a odrážal komplexnosť a protirečenia národa hľadajúceho si svoje miesto vo svete. Ako Spojené štáty americké vstupujú do 21. storočia, prezidentský úrad čelí mnohým výzvam. Neustále sa meniacemu globálnemu prostrediu, polarizácii voličov a rastúcemu vplyvu technológií na spoločnosť a demokraciu. Najbližšie prezidentské voľby budú pre americkú históriu kľúčové. Budúcnosť prezidentského úradu závisí od schopnosti prispôsobiť sa meniacemu sa svetu, prekonať politické rozdiely a obnoviť dôveru v demokratické inštitúcie. To si vyžaduje vedenie s víziou, rozvahou, empatiou a integritou. Zodpovednosť za formovanie budúcnosti prezidentského úradu však nesú všetci občania. Je nevyhnutné, aby sa každý z nás zapojil do otvoreného a konštruktívneho dialógu. Tento dialóg je kľúčový pre zdravie americkej demokracie. Ako Spojené štáty americké napredujú v 21. storočí, pred nimi stojí celý rad víziev. Neustále sa meniaca globálna scéna, hlboko rozdelený elektorát a rastúci vplyv technológií na našu spoločnosť a demokraciu.
Nasledujúce prezidentské voľby budú kľúčovým momentom v dejinách Ameriky. Budúcnosť prezidentského úradu závisí od schopnosti prispôsobiť sa neustále sa meniacemu svetu, prekonať politické rozdiely a obnoviť dôveru v demokratické inštitúcie. To si vyžaduje vizionárskeho lídra, ktorý bude kompetentný, empatický a čestný. Ale zodpovednosť za formovanie budúcnosti prezidentského úradu nesie každý občan. Všetci sa musíme zapojiť do informovanej a vecnej diskusie. Tento dialóg je kľúčový pre zdravie americkej demokracie. Na konci našej cesty históriou a vývojom amerického prezidentského úradu vás vyzývame, aby ste sa stali súčasťou tohto pokračujúceho príbehu. Váš hlas je dôležitý, vaše zapojenie je zásadné. Spoločne budujme budúcnosť, v ktorej môže demokracia prosperovať. Ďakujeme za sledovanie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte toto video s priateľmi. Buďte zvedaví, buďte aktívni. Spoločne tvoríme budúcnosť.